basketbalové ihrisko na prvom stupni. A čo je na ňom zlé? Betón a koše basketbalové. A aké by to malo byť podľa teba? Určite lepší povrch, nie je taký štrkobetón, lebo tam sa veľa ľudí strepe a potom krv a všetko ostatné. A tie koše, čo je na nich zlé? Že sú ohnuté a dole vysia dobre, že nie. A podľa teba sa to dá opraviť, alebo treba nové? Opraviť asi nie, ale asi nové skôr, keď už. A bol si na nejakom ihrisku, kde trebárs tá podlaha bola upravená tak, že to bolo vyhovujúce? Samozrejme. A aký to bol povrch? Nebolo to betón, bolo to nejaká akoby guma, niečo také. Takže rekonštrukciu basketbalového ihriska, ktoré je na prvom stupni, nejakú veľkú neplánujeme. Je plne funkčné. Každý rok, tak ako nám zo zákona vyplýva, aj uskutočníme tam revíziu. Posledná rekonštrukcia prebehla v roku 2019, kde sa vymieňali kompletne basketbalové koše aj basketbalové dosky. V minulom školskom roku sme napríklad získali sponzorský dar 200 eur na farbu a renovovali sa basketbalové čiary, ktoré si naše deti vlastne robili za pomoci pána udržbára aj pána učiteľa. No, povrch samozrejme je pôvodný, áno, je asfaltový, je drsný, ale na tie rekreačné účely, ktoré na čo slúži, úplne zatiaľ postačuje. Čiže nie je v takom havarijnom stave? Myslím, že nie. Dá sa použiť. Samozrejme, že sú teraz modernejšie tie ihriska, ale to by som možno o chvíľočku spomenula, čo chystáme. Takže myslím si, že zatiaľ toto ihrisko postačuje. Čiže ani ho nemienite v najbližšej dobe nejaké renovovať? A mladým už tam videl, niekde nie. Videl také. Čiary sa urobili, koše sú funkčné, dosky takisto, takže akurát ten povrch je. Áno, je taký drsnejší, je to nejaký taký asfalt, ale skutočne hovorím na tie rekreačné. U nás sa nehrá nejaká súťaž alebo nejaká liga, takže pre tie voľnočasové aktivity je úplne postačujúce. Dobre, takže vytušil som, že ale sa niečo chystá, teda že ste asi nejaký buď projekt, alebo máte nejakých dobrých sponzorov, že teda síce nie basketbalové ihrisko, ale niečo iné chystáte. Áno, a to vlastne ja už viac rokov sa snažím o to, aby prebehla rekonštrukcia nášho atletického areálu a možno, že sa už tomu pomaličky schyluje. Máme podporu aj z nášho mesta, pani primátorka, aj poslanci už odsúhlasili nejakú finančnú čiastku na projekt a bola vysúťažená aj nejaká firma, ktorá tento projekt bude zastrešovať. Momentálne jednám s projektovým manažérom a máme mať na budúci týždeň stretnutie, kde vlastne si uzrejmíme, upresníme nejaké veci, čo v tomto projekte sa bude teda uskutočňovať. V prvom rade ide teda o obnovu celého bežeckého oválu, bežeckej rovinky, kde potrebujeme výmenu toho pôvodného japexového povrchu za kvalitnejší, modernejší povrch, čo je tartán dnes. Takže plus aj atletické sektory, ktoré k tomu patria, čiže nejaké vržište alebo teda aj doskočisko. No a takisto navrhujem aj nejaké zmeny, pretože my máme tu tri volejbalové antukové ihriska, ktoré sú veľmi náročné na údržbu. Takže navrhujem tam urobiť dve kompletne nové ihriska s umelým povrchom. A tu by som vlastne spomenula, možno je to basketbalové ihrisko, pretože jedno väčšie ihrisko by bolo na florbal a basketbal, už s tými kvalitnými povrchmi. A druhé ihrisko menšie by mohlo slúžiť napríklad na volejbal, tenis a badminton. No a hlavne ten tenis, u nás Žarnovice nejaké takéto ihriska nie sú a viem, že sú tu ľudia, ktorí teda o tento šport majú záujem. Takže aby to bolo také multifunkčné ihrisko, priestor využiteľný na športové aktivity, pretože využívame tento priestor nielen my a naši žiaci, ale chodí sem aj Základná škola Andreja Kmeťa, áno. Rovnako napríklad hasiči uskutočňujú tu rôzne podujatia alebo aj oddelenie kultúry nášho mesta. A teda rozprávame sa vyslovene len o tom ihrisku. Ja narážam späť na to basketbalové, že či sa teda potom to zruší, keď bude tam teda
Určite nie, akože necháme tie ihriska, rovnako to bolo škoda si rušiť, lebo je upravené, je pripravené, čiže môžu ho využívať obyvatelia alebo mládež rovnako. Jasne. Určite asi máte vy už, aj keď teda nie je to všetko uzavreté, ale zaujíma ma momentálne suma, takže asi máte už nejaké predbežné rozpočty, že koľko by to tak malo stáť, to ma zaujíma. To veľmi asi ešte nemáme. Nemáte? Nie, nie, pretože vlastne bude záležať asi tá projektantka nová, ktorou budem ja na budúci týždeň rozprávať. Mali sme tu už nejaké rozhovory, pohybovali sme sa okolo nejakých sum, ale nechcem zbytočne povedať, pretože skutočne ešte tú sumu cieľovú neviem. Takže možno, že sa ju dozviem, alebo budeme vedieť v tých ďalších, najbližších dňoch. No ale sú nejaké výzvy? Či to len by ste chceli zniekadiaľ? Teda asi to bude tak previať, že projekt sa pripraví, bude pripravený a budú sa čakať na výzvy, lebo sú to fakt vyššie finančné náklady. A tie výzvy, čo vieme, čo mám informáciu, do roku 2026 by pre tieto športové vonkajšie areály mali byť. Takže dúfajme, že to bude čoskoro a že teda nejaká výzva vyjde. Bola v februári, ale tá sa nestihala, lebo ten projekt nebol ešte pripravený. Takže budeme čakať na tie ďalšie výzvy. Zhruba pred 2 rokmi sme sa takto tu stretli, lebo ste už teda mali nejaké, nazvem to, hotové projekty, vyriešené a spustené projekty, čo sa týkalo obnovy školy a možno modernizácie, aktivít a tak ďalej. Máte už niečo v takomto stave, teda, že ste už treba dokončili po 2 rokoch nejaký projekt ďalší, čo by si sa mohla pochváliť? Alebo... Áno, máme nejaké projekty, ktoré sme realizovali v minulých mesiacoch. A môžem povedať, je to na projekt na prvom stupni, kde sme zaviedli elektronického vrátnika. S tým súviselo aj trošku zmodernizovanie aj tých vchodových dverí, takže tam sme vymenili plastové dvere. Ten elektronický vrátnik nám veľmi pomáha, hlavne slúži pre školský klub detí a uľahčuje tú prácu našich vychovateľov pri odovzdávaní detí rodičom. Takže pani vychovateľky si to veľmi pochvaľujú. No a s tým súvisí, že sme aj obnovili, alebo teda zveladili aj kamerový systém. Čiže kamerový systém sme dali do vnútorných priestorov, do šatní a do vestibulu. A rovnako sme umiestnili kamerový systém pred vchod a 3 kamery máme umiestnené na budove, ktoré snímajú náš školský areál. Čiže je monitorovaný, áno. A monitorovaný z toho dôvodu, že sme zainvestovali také väčšie financie do robotickej kosačky, ktorá nám pomáha teda upravovať terén, trávnik, keďže naše deti trávia v týchto priestoroch v podstate celé dopoludne aj teda chodia von a hlavne teda EŠKD. A rovnako aj teda mládež a deti aj v povednejších hodinách na toto ihrisko chodia. Kosačka, tu by som rada si tak upozornila tým, že bola finančne taká náročnejšia, tak nebojíme sa možno nejaké krádeži. Má GPS, má nejaký PIN a alarm, ktorý je napojený aj teda na políciu. A rovnako v podstate táto kosačka je tak zabezpečená teda, že nebojíme sa nejakej tej... Že aj v prípade, že by niekto nejaký... V prípade proste by bola nefunkčná. Keby ju niekto aj chcel zobrať, jednoducho nebude funkčná, nebude nikomu slúžiť. A navyše okamžite vypátrateľná cez GPS napríklad, a políciu. Možno nejaký vandalizmus, to by sa mohlo stať, čo by sme neradi, ale tu chcem povedať, že keďže je finančne drahšia, tak vlastne toto by už bolo vyhodnotené ako trestný čin. A na to máte aj ten kamerový máme systém? Máme aj na to ten kamerový systém. Takže to je taký ďalší, čo sme teraz uskutočnili. No a v podstate, čo sa týka takých projektov, ešte nás čakajú také 2 veľké projekty, ktoré riešime aj s našim zriadovateľom. A to je vlastne rekonštrukcia 1. stupňa. V minulom roku bol vypracovaný už projekt na zateplenie celej tej budovy a celej tej fasády s výmenou okien, kde ešte teda ich treba vymeniť.
Na toto je teda projekt už pripravený. A takisto v minulom školskom roku som teda tiež riešila s našim zriadovateľom aj problematické priestory, ktoré sa v týchto budovách nachádzajú. A to vlastne je napríklad potrebná výmena sanity, hlavne sociálnych zariadenia, alebo opadávanie kachličiek, ktoré neviem z akého dôvodu teda dosť začali nám padať a už to sa stalo akože aj nebezpečnejšie. No a rovnako sa nám dvíha aj podlaha, takže tu musíme v prvom rade na prízemí vyriešiť. Takže naše vlastne mesto, pani primátorka sa tomuto problému venuje. Boli tam už nejaké firmy stavebné, ktoré to pozreli, robili nejakú cenovú reláciu, no a už len závisí teda, ako sa vyčlenia nejaké finančné prostriedky, pretože tie by mali ísť asi z mesta. A na tú rekonštrukciu celej tej budovy, toho vonkajšieho oplaštenia a vlastne zateplenia, tak na to sa čaká zase nejaká výzva z nejakých eurofondov. Neviem, či som prepočul, ale nespomenula si okná a tie asi najviac zaujímajú všetkých, teda výmena tých starých okien. Spomenula som trochu, ale my sme vlastne na jednom bloku už máme vymenené, v druhom bloku máme jedno poschodie, ale určite tam treba výmenu okien tých ďalších, pretože sú v dosť zlom stave. Takže a jednak aj tie tepelné straty, áno, tam sú dosť viditeľné. Takže súvisí to s tým a išlo by to vlastne v tom projekte všetko. Čiže s tým zateplením, mm-hmm. Hej, aj tie zostávajúce okna. Teda aj to všetko, áno. Mm-hmm. Ale to je, vy máte pripravený projekt, ale výzva ešte nie je. Ani áno. Ste nevysúťažili, ešte nič nie je isté. Ešte nie, vlastne tomu sa venuje naše mesto, náš zriadovateľ, mm-hmm. A tento projekt on už pripravili v minulom školskom roku, no a zrejme sa čaká na tú výzvu nejakú, ktorá teda by mohla byť vhodná pre to, pre uskutočnenie. Tak fajn, tak ako sa hovorí, pripraveným šťastie praje, tak vy budete minimálne s týmito projektami aj teda na to ihrisko, ano. Aj teda čo sa týka tejto budovy prvého stupňa. Tak ja ďakujem za tieto informácie aj za tohto mladého muža. Ďakujem aj ja.